dlhej dobe si nabehol do zápasu, už síce v takom rozháranom, ako by si povedal ten tvoj návrat po tých dlhých mesiacoch? Ja som sa veľmi tešil na tento moment, keď budem môcť vybehnúť na trávnik a som veľmi rád, že som zdravý a verím, že sa bude tá moja forma zvyšovať a budem môcť viac a viac pomôcť v ďalších zápasoch. No a ten dnešný zápas, jak by si ty vyhodnotil? Rozdelil by som to na dva polčasy. V prvom polčase Dunajská bola lepšia, lepšie kontrolovali hru. Aj napriek tomu sme mali šance svoje v prvom polčase, oni využili s minima maximum. Druhý polčas sme dominovali, myslím, že sme odohrali jeden z najlepších polčasov v jeseni. Žiaľ, efektivita dneska zlyhala, ale nemáme sa za čo hanbiť a videli ste sami, že ľudia nám zatleskali a boli spokojní. Škoda, že nám utekajú body. A také dve šance, čo tam mal Joao, potom aj Kubilaj na konci. Čo na to hovoríš ty? No v týchto zápasoch sa to musí využívať, lebo potom nemáme šancu na 3 body.